Máte doma niečo, čo už máte doma strašne, strašne dlho a stále sa to nepokazilo? No, tak to asi ani neviem. Čo, Miška? Asi nie. A ste za to viac veci opravovať, keď sa pokazí, alebo kúpiť nové a neriešiť to, vyhodiť? Tak podľa toho, čo to je, ale určite asi opravovať, a pokiaľ to nejde, alebo že už sa viacej oplatí kúpa nového, tak potom kúpiť. Napríklad, čo také sa vám v poslednom čase vysrstilo, že ste si povedali, že toto ešte opravím, alebo naopak toto už zahodím? No, áno, nedávno sa nám pokazila mikrovlnka, ale tá bola asi, neviem už teda koľko stála, ale tam už sa viacej oplatilo, že tá oprava by možno to isté stála čo nová, takže to sme nerozmýšľali a vyhodili napríklad. A dlho ste ju už mali? No veru, aj zo 15 rokov minimálne. Takže to už je celkom pekná životnosť. Svoje si odžila a tu sme už odpravili a kúpili novú. A pamätáte si napríklad u starých rodičov, že mali niečo takéto, čo už čo sa dedilo, treba ešte, že vám povedala babka, že toto mám ešte po mojej maminke? Určite také veci boli, ale fakt si nespomeniem, ale určite bolo veľa takých vecí. Že keďže môj otec je zo 6 bratov, takže nejaké tie veci sa určite podedili, takže boli určite také veci. Že či máte doma niečo, čo máte doma, nejakú vec, čo máte doma hrozne dlho a stále sa vám nepokazila, že už vydržela strašne dlho. To by som musela poklepať na drevo, lebo chladničku mám za 14 tisíc ešte na staré peniaze, práčku takisto, takže a televízor takisto, ale ten plastový mám. No takže musím si poklepať, aby sa mi to nepokazilo, lebo zatiaľ to slúži. No, lebo títo, čo si nové kupujú, sa ponosujú, že to 2-3 roky vydrží a koniec. A keď už aj sa vám niečo pokazí, skúšate to opraviť, alebo dať si to opraviť, alebo skôr už potom vyberáte nové? Treba. Uh-huh. Ani také, že ani mlínček, alebo niečo také menšie ako spotrebiče? Nie, veru. Nebolo treba? Nebolo. Možno, že ma poslúchajú. No, tak to máte super. No. Máte doma niečo staré, čo už ste miliónkrát vaši opravovali a nevyhodili ste to? Opravujete, opravujú sa u vás veci alebo sa vyhadzujú? Povedz. Napríklad náš vysávač, tak my sme ho už opravili aspoň 3-krát a včera alebo prečerom ho moja sestra Hanka zlomila, tak sme ho išli už vyhodiť a kúže vraj kúpime nový. Čiže dávate veciam druhú šancu, až kým je to možné, že? My vyhadzujeme, skúsime to opraviť, ale keď to nejde, no tak hneď kúpujeme nové. No, presne moja mamina, ona takedy povie, že buď sa to už opraviť nedá, alebo že zbytočne si na to budeme míňať. Mm-hmm. Že proste to neoplatí ani. Mm-hmm. Nenapadá ma teraz nič také. My máme doma elektrický mob, to je taká, neviem, jak sa to teraz povie, ale to je ako na umývanie podlahy, no tak môj brat to mojej mamine pokazil, no tak moja mamina sa to snažila doma opraviť a teraz to už nemáme. Teda nepodarilo sa jej to opraviť? Nepodarilo. No a máte doma niečo také, čo máte treba ešte po babke, alebo po nejak fakt strašne staré a stále to funguje? Ja mám po mojom detkovi, ktorý robí teraz v kancelárii, vlastne šéfuje, ako sa robia kamióny, no tak on má ten písací stroj, no tak mňa to veľmi baví, tak vždycky, keď idem do Nitry, no tak si vždycky zapíšem. Mm-hmm. No my napríklad, ale to máme u starkej, tak oni majú takú starú žehličku a taký starý mlyn, či ako sú taký malinký, že na kávu a aj tú žehličku starú. To je taká ešte, kde sa dávali uhlíky donútra, taká veľká, veľká čierna? Hej, to je taká, no hej, taká. A mlynček ešte používate? Nie, to tiež nie. Aha. To máme už len na okrasu veci. No, my máme doma tak, ako keby po babke takú ako keby maličku stoličku a ako my sme ju chceli opraviť, no len už je veľmi stará, tak ju vyhodíme a tak. No. Ale ešte stále ju máte doma, ešte ste to nedokázali ju vyhodiť takú starú. No, lebo to mala moja mamina, keď bola malá, tak ešte ako stoličku mala za stolík a tak. Mm-hmm. My máme doma taký vankúš po detkovi. A on bol deravý, ale mamina ho zašila a znova je deravý, ale zatiaľ ho nezašila. Ale stále ho máme ešte.
No my máme doma ešte aj staré periny, ale máme doma aj také skrinky z dreva. A to vlastne ešte moja mamina, keď bola malinka, no tak ešte oni to vtedy mali, teraz sa to strašne ťažko otvára. Ale no proste sú tam aj také sošky, náušnice a také aj kabelky maminine. A tak. A my máme aj po mne, čo som mala ja, taký detský stolík, Junkerovnový hračkársky, tak to teraz má môj malý brat. A ešte čo starka mala nábytok, skrine, tak to má teraz táto v garáži ako na náradie. A teraz je aj taká moda, keď hovoríš o tom nábytku, že sa starý nábytok rekonštruuje, reštauruje. Bavilo by vás to? Alebo chceli by ste si niekedy takto spraviť vlastnú skrinku, že by ste si nejakú starú pomaľovali a opravili? My sme mali doma takú drevenú skrinku, no tak my sme mali možnosť ju prefarbiť. Väčšina zahlasovala u nás v rodine za bielu, tak sme si ju prefarbili na bielu. Tak teraz ju máme v izbe. A vy už ste niečo také skúšali doma? Asi áno. Neviem teraz. No asi hej, neviem si teraz spomenúť. No. My sme robili, my máme chatu a tam sme si robili z dreva stoličky a stolík. Mne ani veľmi. A keby vám napríklad v škole ponúknu nejaký, že workshop alebo poobednú aktivitu, že poďme si vyrobiť alebo opraviť skrinku. Áno. Máte doma niečo, čo už máte strašne, strašne dlho a stále sa to nepokazilo, že už by si si vravila, že už by sa aj mohlo, lebo chceš nové? Nie. Nie. A keď máte niečo, čo sa pokazí, tak sa to opraví, alebo sa vyhodí a kúpi nové? Väčšinou sa kúpi nové. Aj keď by sa to eventuálne dalo opraviť? Ako to, čo sa dá, sa určite opraví, ale napríklad práčka, keď 3/4 ceny stojí oprava a kúpiš potom novú práčku, tak radšej nová práčka. Čiže viacej sa oplatí, keď sa viacej oplatí. Áno. Dobre, a máš ty niečo také svoje, čo už máš hrozne dlho a nechceš, aby sa to pokazilo nikdy, že ti to fakt sedí a povieš si, teraz máme tú práčku, hej, že či máš napríklad obľúbený spotrebič alebo nejaký, čo si mala a potom si musela kúpiť nový a ten už nebol taký dobrý. No, mixer napríklad. A ten ešte máš? Čínsky robot. Nemám, pokazil sa, kúpila som druhý, drahý a nie taký dobrý. A tam ten sa už nedalo opraviť? Nie.